Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva s programom, ktorý vám bol doručený v materiáloch. Takže mestská rada taktiež odporúčila na svojom rokovaní program dnešného rokovania v takom rozsahu, ako máte materiál. Poprosím vás, budeme teda hlasovať o návrhu programu rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pýtam sa, má niekto nejaký doplňujúci bod? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Pôjdeme ďalej. Ja by som vás na úvod chcel poprosiť, aby sme skutočne zvládli na tú situáciu, boli veľmi struční, veľmi konkrétni a veľmi vecní. To znamená, že pokiaľ máte niečo pripravené písomne, tak to skúste odovzdať, aby sme o tom nemuseli diskutovať. Hlavne teda býva taký diskutabilný ten bod rôzne, lebo tie interpelácie si vieme nejakým spôsobom dať a ošetriť tak, aby to, čo chcete interpelovať, aby sme aj na to odpovedali. Takže poprosím vás, skúsme, lebo skutočne sme v takej dobe, akej sme a aby potom sme nerobili viacej škody ako osohu. Takže ďakujem pekne. Prejdeme teda do bodu číslo 1, to je otvorenie schválenie programu, to sme prešli. Poprosím vás, aby sme prešli procedurálne otázky. Zloženie návrhovej komisie, kde navrhujem, aby pracoval ako predseda návrhovej komisie inžinier Balko, pani poslankyňa Hrincová ako člen, pán bakalár Mirko Overtlík ako člen. Má niekto nejaký iný doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na zloženie návrhovej komisie zmeny tak, ako bola prednesená. Poprosím vás, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mandátová komisia návrhovej pracovala v takom zložení inžinierka Kazimírova ako predsednička, pani poslankyňa inžinierka Šmondenková ako člen mandátovej komisie a pán magister Válo ako člen mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení mandátovej komisie, poprosím hlasovanie o mandátovej komisii. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Zaoverovateľku zápisnice dnešného zastupiteľstva určujem pani poslankyňu Repisku a zapisovateľku a slečnú Monku Šmondrkovú. Dobre, takže bod číslo 1 máme za sebou. Kontrola plnenia uznesení, tento materiál predkladá vždy. Pani prednostka, nech sa páči, pani prednostka. Všetky terminované uznesenia, ktoré boli prijaté na poslednom zastupiteľstve, ktoré sa konalo 16. decembra, sú splnené. Ďakujem pekne. Máte k tomuto nejakú pripomienku alebo dotaz na pani prednostku? Pokiaľ nie, prejdeme teda do bodu číslo 3 a to sú prevody nehnuteľnosti nakoniec majetkom mesta. Tento bod za chvíľu to bude najrozsiahlejší. Je tam prvá žiadosť pána Matia Hrica. Tento materiál predkladá pani Nika Beťková, vedúca strany majetkom mesta. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Pán Matej Hric s manželkou požiadali mesto uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena na elektrickej prípojke NN pre novostavbu rodinného domu v časti Lukavica, ktorá je umiestnená na CKN parcelách číslo 2816/4 a 2847/6 v katastrálnom území Žarnovica. Ide o elektrickú prípojku, ktorú si žiadatelia vybudovali ponad pozemok vo vlastníctve mesta na základe zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2019/04 zo dňa 18.10.2019. Jednorázová odplata za zaťaženie mestského pozemku je v návrhu uznesenia uvedená v súlade s uznesením zo dňa 25.9.2019 a to vo výške 3 € za každý aj začatý bežný meter elektrickej NN prípojky
vedenej ponad pozemok v vlastníctve mesta. Komisia výstavby investícia životného prostredia vzala na vedomie žiadosť a súhlasí s uzavretím riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, aj za vecné prostredie komisie. Chce sa niekto vyjadriť žiadosti? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, by som uzatvoril rozpravu tejto žiadosti a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila takto schváliť aj dneska na následnom roku a my, kde mestské zastupiteľstvo schváluje súhlas ostane paragrafu 11, písmeno 4, písmeno A zákona o Slovenskej národnej rady 369. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti a to je žiadosť pána Antona Kuklu. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťko a vedúca správy majetku. Poprosím vás, pani vedúca, máte slovo. Pán Anton Kukla Mláčik povedal mesto o vyhotovení a uzavretí zmluvy o zriadení vecného bremena podzemnej elektrickej prípojky NN pre novostavbu rodinného domu na Májovej ulici v Žarnovici. Zmluva o budúcej zmluve bola uzavretá v zmysle uznesenia číslo 66/2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 24.6.2020. Jednorazová odplata za zaťaženie mestského pozemku je v návrhu uznesenia uvedená vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter podzemnej elektrickej prípojky NN na pozemku vo vlastníctve mesta. Komisia výstavby investícia životného prostredia vzala na vedomie žiadosť pána Antona Kuklu mladšieho a súhlasí s uzatvorením riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré v takomto znení odporúčila aj na svojom roku ani mestská rada, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súhlas ustanovením paragrafu 11 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a je to žiadosť pána Jana Majera a pani doktorky Jany Štenkelovej. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, že to Bečka. Nech sa páči, máte slovo. Pán Jan Majer, pán Ľubo Štipko, pani Eva Kostolániová požiadali mesto o nájom pozemku časti o výmere 41,25 m štvorcového z EKN parcely číslo 90/147/1 na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici za účelom zriadenia odstavných plôch pre 3 osobné motorové vozidlá. V žiadosti neodporúčame vyhovieť z dôvodu, že pozemky, na ktorých sú už spevnené plochy, mesto neprenecháva do nájmu za účelom zriadenia užívania odstavných plôch. Na odstavné plochy mesto prenecháva do nájmu tzv. Zelenú plochu, na ktorej si nájomcovia na vlastné náklady budujú odstavné plochy z vegetačných dláždí s osadením obrubníkov, ako aj skutočnosť, že mesto má spracovanú projektovú dokumentáciu na výstavu parkovacích miest v tejto lokalite. Komisia výstavby investícia životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča schváliť, neodporúča vyhovieť z tejto žiadosti z dôvodu, že mesto Žarnovica má v tejto lokalite spracovanú projektovú dokumentáciu na výstavu parkovacích miest pod názvom Parkovisko pri bytovom dome na ulici Fráňa Kráľa, súpisné číslo 848. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási, ďakujem pekne, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschváluje vyhovieť žiadosti tak, ako je uvedené v texte. Takéto uznesenie odporúčila na rokovanie mestská rada. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, žiadosť pána Romana Šarkézyho, mladšieho. Tento materiál taktiež predkladá zastupiteľstvu pani vedúca správy majetku, inžinierka Beťková. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Roman Šarkézy mladší požiadal mesto o odkúpenie približne 325 m štvorcových z pozemku, ktorý sa nachádza na Tehelnej ulici v meste Žarnovica. Pozemok chce využívať ako záhradu pri rodinnom dome.
Pozemok sa nachádza mimo zastavaného územia mesta. Na predmetnej časti pozemku sa nachádza aj oporný múr, ktorý bol vybudovaný mestom v roku 2015 za účelom riešenia havarijného stavu, a to sanácie zosuvu pôdy v tejto lokalite. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán neodporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pána Romana Šarkézyho mladšieho o odpredaj pozemku z dôvodu, že v zmysle zákona rozdelenie miestujúcich pozemkov mimo zastavaného územia obce nemôže vzniknúť nový pozemok menší ako 2000 m štvorcových, nakoľko ide o poľnohospodársky pozemok, a to trvalý trávnatý porast. Ako aj z dôvodu, že žiadateľ nemá vysporiadanú a zlegalizovanú stavbu rodinného domu umiestnenú na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, taktiež v tomto budú otvárať na rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási, ukončím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčilo v takomto znení prijať zastupiteľstvo aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvy prvého vlastníckeho práva tak, ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nestretal, nikto nie je proti. Ďalšia časť tohto bodu je žiadosť pána bakalára Kubu, Kubovej, tento materiál taktiež predkladá vedúca správy majetku mesta, pani Mirka Beťková. Nech sa páči, pani Mirka. A Martin Kuba s manželkou opätovne požiadali mesto o kúpu pozemku časti o výmere približne 13 m štvorcových CKN parcely číslo 3446/17 v katastrálnom území Žarnovica. Komisia výstavby investície životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva na základe vykonanej miestnej obhliadky aj za prítomnosti žiadateľa odporúča odpredať časť pozemku CKN parcely číslo 3446/17 vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o slepú ulicu, ulicu Ľudovíta Štúra, a uvedený pozemok sa nachádza na konci tejto ulice, za ktorým už miestna komunikácia nepokračuje. Kúpnu cenu za pozemok tak odporúčame stanoviť minimálne vo výške 5 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, preto žiadosti tiež otváram rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási, nech sa páči, pán poslanec. Nemám pre sebou tie materiály, ale keď som si ich pozeral, tak tam bola navrhnutá cena 10 eur za meter štvorcový. To len 5 eur navrhla komisia, a potom komisia financií. Ale to je na to, čo bolo povedané, že sa 5 eur a materiál bolo na 10. V dôvodovej správe bol tam návrh na uznesenie 10. Lebo aj teraz je tam. Uznesenie 10, áno. Ospravedlňujem sa, tak 10 bude v dôvodovej správe opravené. Materiál je 10. Pretvorím, že opravujem, budeme sa držať toho, čo je napísané v uznesení. Pokiaľ ja som to pochopil, tak komisia odporúčala minimálne stanoviť. Minimálne stanoviť, a v uznesení je teda stanovená cena 10 eur, takže on si to neodporuje s odporúčaním komisie. Ale ona dávno povedala. Pani Beťková povedala, že tu bude opredané za 5 eur. Minimálne. Ona čítala dôvodovú správu. Takže reagujem na... Tak. No, my hlasujeme o uznesení, takže dôvodová správa. Pani vedúca, keby ste bola dodala, že uznesenie je v súlade s dôvodovou správou, tak je vlastne v súlade, lebo je minimálne požiadavka komisie dodržaná. Takže to ste tam opomenula. Dobre, rozumieme sa. Máš nejaký dotaz? Dobre, ďakujem pekne, dovolte mi, som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčila mestská rada na svojom rokovaní prijať mestskému zastupiteľstvu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 4, a to je všeobecné záväzné nariadenie mesta. Číslo 1, z roku 2021, tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči.
Ponovenom návrh všeobecný záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 1 z roku 2021 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských jedálniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Dôvodová správa návrhu všeobecného záväzného nariadenia 1 z roku 2021 navrhujeme nasledovné zmeny. Výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov za pobyt dieťaťa v materskej škole v súlade s paragrafom 28.5 zákona číslo 245 z roku 2008 školský zákon. Navrhuje sa zmena výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov za pobyt dieťaťa v materskej škole vo výške 16 eur. Uvedená zmena sa navrhuje z dôvodu novely školského zákona, a to tak, že príspevok musí byť určený jednotnou sumou pre všetky deti bez ohľadu na trvalý pobyt dieťaťa a bez ohľadu na vek. Druhá zmena je výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou Centra voľného času v Žarnovici. A navrhovaná zmena je, že mení sa za záujmový útvar pre deti a mládež vo veku od 5 do 15 rokov 2,50, vo veku od 16 do 19 rokov 5 eur a za záujmový útvar pre ostatné osoby vo veku od 20 do 30 rokov vo výške 5,50 a za príležitostné aktivity v centre voľného času za jednu aktivitu 1 euro. Uvedeného návrhu VZN bola predložená jedna pripomienka, a to z mojej strany, nakoľko v článku 5 odsek 1 písmene B bola upraviť spodnú hranicu veku od, mala som tam písaní z 19 na 20. Je to vo písmene B bolo za záujmový útvar pre ostatné osoby vo veku od 19, opravujeme na 20, do 30 rokov vo výške 50 eur. A zároveň sa doplnilo do toho, ako bol predložený návrh text, na zaradenie osôb do príslušnej vekovej kategórie pre určenie výšky mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou Centra voľného času v Žarnovici podľa článku 5 odsek 1 písmena a b návrhu VZN mesto Žarnovica určuje podmienku vekovej hranice, čiže moment zaradenia do príslušnej vekovej kategórie, a to nasledujúci mesiac po mesiaci, v ktorom osoba dovrší určenú hranicu počtu rokov vo veku príslušnej vekovej kategórie, napríklad v mesiaci máj 2021 dovrší vek 16 rokov, čiže do vekovej kategórie sa zaradí od 16 rokov do 19 rokov od mesiaca jún. Je to len kvôli tomu, aby bol text zrozumiteľný, že v akom veku, aká výška poplatku sa bude vyberať za jednotlivý vek. Keď dosiahne 19 rokov, do ktorej kategórie spadá, alebo keď dosiahne 15 rokov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu uznesenia a prijatie tohto všeobecného záväzného nariadenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu uznesenia, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 5, a to je doplnok číslo 1, všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzky a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťaťa školského zariadenia za súdom na území mesta Žarnovica. Tento materiál taktiež predkladá vedúca ekonomického oddelenia pani Hnika Budnická. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. V súlade s paragrafom 6 zákona číslo 596 roku 2003 o štátnej správe školstva a školskej samospráve o zmene a doplnení niektorých zákonov
mesto Žarnovica určuje výšku finančných príspevkov na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok, pripadajúci na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia, ktorým je zriadovateľom. Cirkevnému zriadovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku vo výške 90% zo sumy určenej pre školské zariadenia, ktorý je zriadovateľom v zmysle VZN číslo 6 z roku 2020. Týmto doplnkom upravujeme prílohu číslo 1, to je výška finančných prostriedkov určených na prevádzku a mzdy na žiaka pre tie zariadenia, ktoré je mesto Žarnovica zriadovateľom. A v prílohe číslo 2 je výška finančných príspevkov určených na prevádzku a mzdy na žiaka pre tých, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti cirkvi a náboženskej spoločnosti. A je to tých 90%, tak ako bolo v dôvodovej správe, do sumy prílohy číslo 1. Pripomienky k návrhu neboli žiadne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani Kolegovia, dovolte, aby som otvoril k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi, ja som rozprávu ukončil a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúča v takomto znení prijať aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 6. Je to rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2001. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Rozpočtové opatrenie číslo 1 2021. Základom pre rozpočet verejnej správy na roky 2021 až 2023 je strednodobá prognóza podielov z výnosu daní príjmov fyzických osôb pre samosprávy v rokoch 2021 až 2023. Prognóza, ktorá bola zverejnená pre mesto Žarnovica, udáva výšku 2 297 540 eur. V súvislosti s tým, že mesto Žarnovica má schválenom rozpočte 2 352 616, ponižujeme na tejto položke v príjmovej časti 55 076 eur, aby sme sa dostali na výšku prognózy a zároveň tak, ako ste mali doručené v jednotlivých položkách sa skracuje rozpočet podľa podprogramov, ako aj v dôvodovej správy, bežných výdavkov z podpornej činnosti 8 500 eur, z matriky 600 eur, zo správy a údržby komunikácií 8 350. Z neštátnych školských zariadení je to už v zmysle predkladaného návrhu VZN, toho doplnku. Mínus 1080 športové aktivity pre všetkých na podprograme 9.2, mínus 840 kultúrne podujatia a súťaže na podprograme 10.04, mínus 10 411. V podprograme 11.04 starostlivosť o nájomné byty 95 eur, to je spolu za mesto Žarnovica v bežných výdavkoch poníženie rozpočtu 29 876 eur. A ďalšie poníženie je teda v zmysle schváleného doplnku, ktoré vám bol predložený návrh doplnku číslo 1, pre školské zariadenia jednotlivo, materská škola 10 000, základná umelecká škola 6 000, zariadenie pre zaujímavé vzdelávanie celoča 3500, EŠKD 1500, školské stravovanie pri materskej škole 2200 a školské stravovanie pri základnej škole 2000, čiže na rozpočtových organizáciách spolu poníženie 25 700. Čiže poníženie mesta a poníženie škôl je presne poníženie tých 55 076, ako je nižšia prognóza pre mesto Žarnovica. Ďalej, tak ako je uvedené v tabulke, čo sú navýšené položky rozpočtu podľa tabuliek, je v zmysle toho, ako dostávame peniaze na prenesenie do štátnej správy, ktoré len
vlastne dávame vám na vedomie, aké štátne prostriedky sme dostali a sú tam podpora stravovacích návykov. Fond na podporu umenia bola uzatvorená zmluva, schválená na rozpočet, sme mali 3000, schválili nám 2000, preto ponižujeme o 1000 eur. A všetky ostatné sú tak, ako boli normatívy pre základnú školu podľa rozpisu a podľa uzatvorenej zmluvy na asistenta pre materskú školu edukácia. Ostatné sú príjmy, čo sa týka materskej školy a základnej školy v tých bežných. Je to len úprava podľa kódov zdroja, taká kozmetická, ktoré zostatky z predchádzajúcich rokov a o tie prostriedky, nakoľko boli rozpočtované z prostriedkov rodičov a ponižujú sa a navyšujú zároveň štátnymi len o dotáciu na výchovu, tú podporu stravovacím návykom. Ďakujem pekne. Tento materiál taktiež bol predmetom rokovania Mestskej rady. Ja len v skutočnosti, že vlastne tým, že podľa prognózy, ktorá bola ponížená, tak my sme sa snažili reálne upravovať v jednotlivých odvetviach, tam, kde nebude výdavky, nebudeme mať také vysoké, vzhľadom na tú situáciu, že napríklad, keď máme zatvorené niektoré zariadenia, tak vieme, že tam môžeme ubrať, lebo doteraz už tam máme nejakú reálnu úsporu, takže sme to len vykryli s tým, s tou plánovanou, alebo teda s tou prognózou, ktorá bola nakoniec schválená, až teda potom, keď my sme mali schválený už náš hotový rozpočet. Takže ja si myslím, že tak táto zmena by nemala mať žiaden dopad na jednotlivé oblasti života mesta a všetky tie potreby, pokiaľ teda by tieto opatrenia skončili, tak by sme vedeli zabezpečiť pri tejto zmene rozpočtu, tak ako ho teraz schvaľujeme. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ja by som sa k tomu trošku vyjadrila, lebo my máme vlastne v základnej umeleckej škole rozpočet dosť na hrane a aj tá suma 6000 eur, ktorú by sa mal nám znížiť rozpočet, tak nás dosť zasiahne, pretože tam máme na prevádzku 26 tisíc, niečo vyše 26 tisíc a tých 6 tisíc, keď sa nám vezme, tak je to pociteľné. Okrem toho začali sme tie úsporné opatrenia, znížili sme úväzok aj upratovačke, aj učiteľom sa to znižujú podľa toho počtu, aký majú deti, takže tie úsporné opatrenia máme zavedené, ale od 1. marca napríklad nastupuje do platnosti novela zákonníka práce o zabezpečení prostriedkov na prácu doma, že vlastne riaditeľ alebo zamestnávateľ by mal preukázateľné výdavky na home office nejak preplácať. A ja neviem napríklad, že z akých zdrojov by som to potom mala riešiť, keď sa mi ozvú učitelia, že teda majú nejaké výdavky spojené s výučbou dištančnou, že akým spôsobom to budem môcť nejak vykryť. Bolo mi povedané, že prostriedky, tieto, čo nám berú, teda čo sa nám znižuje rozpočet, nám budú postupne akože doplňať. Cením si túto ústretovosť mesta a verím, že teda takto aj bude, lebo potom by sme sa dostali až títo zamestnávateľi až na hranu zákona, kedy nebudeme môcť splniť tie požiadavky, ktoré sú v zákonníku práce aj vlastne v kolektívnych zmluvách. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pani vedúca, chcete na to zareagovať v stručnosti? Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som len chcela povedať, že komunikovala som predtým, ako som spracovávala návrh s pani riaditeľkou, respektíve v čase, keď bol spracovaný návrh rozpočtového opatrenia. A predtým, ako sme sedeli pred schvaľovaním rozpočtu, k návrhu rozpočtu ešte na rok 2021, tak sme komunikovali o tom, že tým, že mesto dopláca
Poprosila by som pani prednostku, keby nasvietila tú tabuľku. Koľko dostávame podielových daní na žiaka a koľko dostávame mesto na základnú umeleckú školu a tým, že máme tam, že bol prísľub, že bude spustená pomoc, tak ako bola v roku 2020 pre materské školy, tak táto pomoc je avizovaná na základné umelecké školy a počítali sme s tým, že prostriedky prídu buď ešte v roku 2020, alebo ak neprídu teda v 31.12, tak prídu v roku 2021. Nakoľko tie prostriedky neprišli, možno máte informáciu, až teraz od 1. marca bude spustená výzva, aby sa mohli zapájať základné umelecké školy žiadosti o pomoc. Robí to niečo cez 33 tisíc pre základnú umeleckú školu. Tak sme schvaľovali rozpočet z našich podielových daní pre základnú umeleckú školu vyšší o tieto prostriedky, aby mali pokryté všetky potrebné výdavky. A tým, že príde táto štátna pomoc, tak sa poníži potom rozpočet z podielových daní a navýši sa mu tieto prostriedky vo výške tej štátnej pomoci. S tým, že teda prognoza je zverejnená už teraz a máme mať súhlas podľa rozpočtových opatrení v zmysle zverejnenej prognozy, som upozornila na to pani riaditeľku, že teraz síce berieme základnej umeleckej škole 6 tisíc eur, keby to bola pomoc, tak zoberieme 32 tisíc, keby prišlo konkrétne 32 a navýšime o 32 tisíc naspäť. Do budúcna, keď príde pomoc, ponížime peniaze vo výške štátnej pomoci mínus týchto 6 tisíc eur, čo ponížujeme a navýšime o štátnu pomoc a dostane sa na úroveň rozpočtu schváleného rozpočtu na rok 2021 a bude mať pokryté všetky požadované náklady s tým, že v prípade, že nastane nejaká nevyhnutná potreba, tak po dohode so zriaďovateľom sa to samozrejme, keby nastal havarijný stav alebo nejaká nevyhnutná situácia, dofinancuje. Ďakujem. Ešte ja sa hlásim. Tak ja takisto za materskú školu, lebo je tam dosť naozaj poníženie tých finančných zdrojov. Ja som sa tiež rozprávala o tom, tak nám nebolo tiež prislúbené, že vlastne to poníženie, ktoré je, že nezostane v takom stave, ak teda bude treba, že naozaj na mesto bude ústretové a že nám vyjde teda v prípade potreby nám podá pomocnú ruku, lebo je to naozaj dosť vyše 12 tisíc, ako za materskú školu hovorím, ako za celkovej so školskou jedálňou. Takže, lebo tiež máme ten rozpočet tak akurát na hrane. Takže ja len tiež toľko, že teda myslím si, že doteraz nás mesto nenechalo nikdy, tak akože v nejakom takom, ako sa povie, štychu, ale teda snažilo sa nám pomôcť, tak verím, že ako keby náhodou niečo sa také vyskytlo, tak určite k tomu dôjde takisto aj u nás. Lebo my sme minulý rok dostali 65 tisíc tú pomoc, čo vravela aj pani ekonómka. A v podstate tie peniaze sa dofinancovalo to, čo bolo treba v materskej škole a ostatné sa použili tam, kde bolo ešte treba. Takže asi toľko ja za materskú školu. Ďakujem. Pani vedúca, chcete ešte? Nech sa páči. Čo sa týka poníženia finančných prostriedkov za všetky rozpočtové organizácie, ktoré je mesto zriaďovateľom, konzultovala som jednotlivé, respektíve som si prepočítavala tak, aby to malo čo najmenší dopad v tom zlom slova zmysle pre jednotlivé rozpočtové organizácie. Čo sa týka konkrétne materskej školy, lebo väčšina teda je zohľadnené šetrenie, že idú na 80%, že zariadenia sú zatvorené. A čo sa týka konkrétne školskej jedálne pri materskej škole, je to poníženie s tým, že tam sme predpokladali, že sa bude kupovať nejaká myčka. Proste prognoza je taká, aká je a brali sme tam, že pokiaľ nie je havarijný stav a nie je potrebné tú myčku kupovať, lebo to bolo, že čo by bolo, ak by bolo. Takže je to poníženie o tieto prostriedky a tým, že nebola pracovná sila, nepracovala a teda nebola vyplácaná celková cena práce, nie len zdávali celková cena práce. A po prepočte aj tým, že idú na 80%, čerpajú covidové penzie, respektíve odčerpy, takto šetrenie v porovnaní s platovou inventúrou a reálne vyplatenými mzdami
je necelých 5000 za mesiac, január, to konkrétne tak bolo, február je takmer obdobný, čiže pre materskú školu je to šetrenie na tých 80% na týchto covidových takmer 10 000. Je tam fakt minimálny rozdiel, že o čo, ale zároveň má materská škola navýšené prostriedky vo výške 11 180 €, čo pokrýva mzdu asistenta, čiže v konečnom dôsledku oproti schválenému rozpočtu majú rozpočet o 1 180 € vyšší. 10 000 sme im zobrali z podielových daní, ale navýšili sme im 11 180 € o prostriedky, ktoré nám prídu zo štátu na asistenta. Keďže tieto prostriedky chodia po meškaní, tak by tak či tak im zriadovateľ doplácala zo svojich peňazí z vlastných, lebo zatiaľ máme len teraz v tomto momentu v mesiaci január a február nám prišli prostriedky na mzdy za asistenta za mesiac október, november a december. Ešte len teraz nám ich refundovali. Čiže aj v minulom roku, aj teraz to ťahá mesto. Len je to v rozpočte, tak to pocitá, aby sa nám vyrovnal. Pozdroje 41, nepoviem z toho ekonomického hľadiska. Ďakujem pekne. Ja by som povedal tak na konci, že jednoducho teraz s týmto rozpočtovým opatrením sa musíme vysporiadať s poníženými podielovými daňami v objeme asi 57 000 a s navýšením, ktoré vôbec nám nepokrýva ju podielové dane, ktoré sú prenesené na školstvo, to čo ste tam videli, takže tak či tak tých 65 000 sa dopláca z ostatných peňazí z rozpočtu mesta na školské zariadenia. Ja som si toho vedomý, takže s týmto sme sa museli vysporiadať a nie je to veľmi jednoduchá vec, lebo celkové to dokopy činí cez 120 000 € v rozpočte, s ktorými sme sa museli vysporiadať a hľadali sme riešenia tam, kde sa nám zdali, že sú tie riešenia reálne, bez toho, že by to malo nejaký dopad na tie jednotlivé inštitúcie. Takže z mojej strany asi všetko. Nech sa páči, ešte sme v rozprave. Pokiaľ teda by ste mali nejaké vecné pripomienky, poprosím vás, lebo skutočne ja som aj na začiatku prosil, buďme čo dneska najstručnejší, najvecnejší a najrýchlejší, lebo tá situácia nie je veľmi dobrá. Dobre, ďakujem pekne, pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy. Dovolte, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučila aj dneska hlasovom rokovaní mestskému zastupiteľstvu prijať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2021. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Jeden sa zdržal, ostatní sú dvaja. Tak, prejdeme k bodu číslo 7. Je to správa hlavnej kontrolky mesta a kontrolnej činnosti rok 2020. Tento materiál predkladá Anička Balková, hlavná kontrolka mesta. Nech sa páči. Takže v súlade s zákonom o obecnom zriadení po skončení rozpočtového roka do 60 dní predkladám správu o činnosti za minulý rok. V skratke, správu ste teda dostali v materiáloch a teda budem informovať o skrátenej verzii. Za minulý rok som vykonala na základe plánu kontrolných činností 11 kontrol, z ktorých 5 kontrol bolo ukončených správou s konkrétnymi zisteniami nedostatkov. 10 kontrol bolo vyslané na základe plánu kontrolnej činnosti a jedna kontrola bola vykonaná z mojej iniciatívy a to sa týkalo vlastne súladu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. V tejto správe máte podrobne vylúčené všetky a spomínané všetky kontroly, ktoré som vykonala, ich predmet aj aké, teda koľko kontrolných zistení v jednotlivých správach bolo uvedených a v správe sú uvedené v prípade zistených nedostatkov aj odporúčania z mojej strany na zlepšenie alebo teda odstránenie nedostatkov. Čiže ak máte nejaké ďalšie otázky. Ďakujem pekne.
chcem sa opýtať, respektíve otváram k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči, hlásite sa niekto do rozpravy. Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som uzatvoril rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila na svojom rokovaní Mestská rada Mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie správu hlavnej kontrolky, tak ako je bola predložená. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Predním k bodu číslo 8 a je to správa hlavnej kontrolky o výsledku kontroly. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Bálková, hlavná kontrolka mesta, nech sa páči. Takže v poslednom období som ukončila podľa plánu kontrolnej činnosti prvú kontrolu tohto ročnú, kontrolu zameranú na vybavovanie sťažností a petícií. Kontrol, z kontroly bola zhotovená správa s zistenými nedostatkami. Sú to nedostatky formálneho charakteru pri povinných náležitostiach listín vyhotovaných v procese vyvolania sťažnosti. A ďalej tu boli zistené nedostatky, tak ako to máte uvedené v správe, aj čo sa týka evidencie registratúrnych záznamov z úradnej moci v procese vyvolania sťažnosti. V petíciách v podstate bolo upozornené len na dodržiavanie zákona o e-governmente a to na zverejňovaciu povinnosť mesta, čo sa týka výsledkov petície, súčasne na culete, ako aj na webovom sídle mesta. Čiže toľko z mojej strany, ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som otvoril k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní prijať zastupiteľstvo, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte. Berie na vedomie. Berie na vedomie, pardon. Ja už som pri druhom. Poprosím vás, hlasujeme naspäť, že Mestská zastupiteľstvo berie na vedomie túto správu. Ďakujem pekne, ďakujem aj za upozornenie. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9. Je to návrh mesačnej odmeny hlavnej kontrolky. Tento materiál predkladám ja, pretože pokiaľ viete, a v minulosti sa robili tie úpravy, pri ktorých sa upravovala odmena hlavnej kontrolky, tak sa robili tie úpravy teda prevažne smerom dole. My sme potom už nerobili žiadne ďalšie úpravy. Nevideli sme teda, kto bude hlavný kontrolór, kto nebude. Dnes už to vieme, takže ten materiál predkladám ja. Máte ho pred sebou, teda respektíve doručený. Poprosím vás, dovolte mi, aby som teda otvoril k tomuto predloženému materiálu rozpravu. Nech sa páči. Nech sa páči. Ja musím v súlade so stanoveným článku 6 odstavca 1 ústavného zákona 3% z roku 2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov platnosť nenesie, plním týmto svoju povinnosť a pred hlasovaním bodu 9 o návrhu odmeny hlavnej kontrolórky mesta oznamujem, že tejto veci mal posledný záujem a žiadam to uviesť do zápisu. Ďakujem. Dobre. Takže, ďakujem pekne, toto bola taká obligátna záležitosť, takže ešte má niečo do rozpravy k tomuto návrhu, pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučilo na svojom rokovaní mestského zastupiteľstva prijade Mestská rada, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje mesačnú odmenu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Zdržali sa. Traja. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 10 a to sú koncepčné zámery rozvoja škôl a školských zariadení. Tento materiál predkladá pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Cenderská. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Koncepcia rozvoja školy na ulici Chrána Kráľa v Žarnovici je rozpracovaná na 5 rokov.
Obsahuje analýzu školy, SWOT analýzu a víziu školy, kde sú rozpracované ciele a stratégie, výchova, vzdelávanie, ekonomika školy a prezentácia školy na verejnosti. Daný materiál ste mali možnosť k nahliadnutiu, tak ak by ste mali nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pani riaditeľke, skutočne tak, ako sme sa rozprávali, neprišli po doručení materiál žiadne pripomienky k týmto materiálom, nech sa páči, cez to všetko otvorím k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči. Pán poslanec Valo. Ja možno taký dotaz, že teda držím palca, aby sa tá koncepcia, ktorá je dobrá, naozaj podarilo sa naplniť a pani riaditeľke veľa síl do všetkého, takže ďakujeme za predložený materiál. Ďakujem pekne. A nech sa páči, pokračujeme ďalej. Nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčala na svojom rokovaní aj Mestská rada prijať zastupiteľstvo, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepciu rozvoja základnej školy, tak ako je uvedené v materiáli. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Ďalší materiál v tomto bode predkladá koncepčný materiál zámer rozvoja škola školských zariadení zriaditeľskej pôsobnosti a je to materská škola Andrea Sládkovička, pani riaditeľka materskej školy, pani riaditeľka Olga Zmoreva. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Náš dokument, tento koncepčný zámer rozvoja materskej školy je vypracovaný na 2 roky. Tiež podobne ako pani riaditeľka veľa zo základnej školy, sú to vlastne zameranie, východiska, ciele, úlohy rozpracované. Je to otvorený dokument vzhľadom k tomu, že tie nové trendy sú rôzne, aby sa mohol priebežne doplňať, ako napríklad jedný z takým je aj povinné predprimárne vzdelávanie, ktoré vstúpilo už do platnosti. Takže ako, aby to bol otvorený dokument, ktorý môžeme je doplniť podľa potreby a podľa toho, ako budeme potrebovať výchovno vzdelávací proces doplňať a rozvíjať. Všetko asi a ak niekto má nejaké doplňujúce otázky, dokument bol predložený, nech sa páči, môžem odpovedať. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá žiaden dotaz nikto na pani riaditeľku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčilo v takom zmení aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepciu rozvoja materskej školy, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál predkladá pani riaditeľka poverená základnej umeleckej školy. Ešte v tej dobe, keď predkladala materiál pani akademická maliarka Zuzana Komendová. Pokiaľ teda materiál prednesie, dovolte, aby som vám oznámil, že pani riaditeľka vtedy ešte na materiál poverená bola úspešná vo výberom konaní, tak jej chcem zaprvé poďakovať, že dnes utekala a že sa prihlásila do tohto výberového konania a samozrejme, že chcem jej zagratulovať k tomu, že bola naďalej poverená riadiť túto školu svojim menovaním, ktorý dnes si vlastne prevzala. Takže veľa síl, veľa odhodlania, veľa trpezlivosti, pani riaditeľka, a teším sa na ďalšiu spoluprácu s vami a nech sa páči, teraz máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ja som teda bola poctená to možnosťou viesť základnú umeleckú školu a dúfam, že teda že sa mi v tom bude dariť a že budeme dobre vychádzať aj s mestom a s ďalšími partnermi. Rada by som predstavila koncepčný zámer základnej umeleckej školy. Tento zámer je postavený na akceptácii základných školských dokumentov, hovorí o súčasnom stave a charakteristike školy, deklaruje hlavné ciele rozvoja školy, a to hlavne, že základná umelecká škola je škola, ktorá vychováva umením, formuje osobnosť, pripravuje žiakov na umelecké stredné alebo vysoké školy. A hlavnými cieľmi, ako som vlastne písala v tom konceptuálnom rozvoji, je skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu. Hlavne by sme chceli zamerať svoju
svoje skvalitnenie, čo sa týka internetového pokrytia školy, lebo to nám tam nie veľmi dobre funguje a potom možno doplnením notebookmi, ak by boli finančné prostriedky do každej triedy, aby učitelia mali možnosť si vyučovať, na vyučovanie pripravovať svoje podklady. V prípade zlepšenia epidemiologickej situácie by sme chceli podporovať vystúpenia, výstavy, workshopy, koncerty a hlavne projekt Žarnovické pódium, to je projekt žiackých kapiel, ktoré malo veľký ohlas v Žarnovici. A sú to všetko projekty, ktoré vlastne v škole už majú svoju tradíciu a zožali veľký úspech. Takže toľko asi v koncepcii stručne, až by ste mali nejaké otázky, tak nech sa páči. Ďakujem pekne, riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozprávu, nech sa páči. Máte nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako ho odporúča na svojom rokovaní Mestská rada, prijať zastupiteľstvo, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepčný zámer rozvoja základnej umeleckej školy, tak ako uvidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja by som vám, vážne pani riaditeľky, ešte jeden materiál tu máme. Takže tie pani riaditeľky, ktoré ste predniesli svoj materiál, pokiaľ sa cítite, že by bolo asi vhodné, že by ste potrebovali odísť, kľudne môžete už po prednesení, prosím. Som sa ešte vôzlom jednu vec povedať. Ja aj tak dobre, tak dobre, ešte pani kolegyňa, ešte vás oslovia svoj vode rôzne, takže poprosím, ešte vydržte. Takže pani riaditeľka, predkladá ten materiál, ktorý máte pred sebou ako posledný z bodu číslo 10, to sú koncepčné zámery Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem pekne, my sme tiež predložili koncepciu riadenia na veľa roky a to v podstate je to na základe pravidelnej, príležitostnej aj voľnočasových aktivít, proste letnej činnosti a prázdninovej činnosti. Chceme v podstate naše zariadenie, aby bolo akceptované v tomto meste, a jednoducho sme sa stali takou inštitúciou, ktorá tu vytvára aktivity a proste pre deti a mládež a buduje bezpečnostný komunitný život takisto s dostupnou kvalifikáciou, dostupnými športovými a všetkými tými voľnočasovými aspektami, ktoré v podstate v náplni Centrum voľného času má. Kolegyne, kolegovia, otváram tomuto rozpravu, nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pani riaditeľke? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré taktiež v takomto znení odporúčil na svojom rokovaní Mestská rada Mestskom zastupiteľstvu, kde sa schvaľuje návrh koncepčného zámeru rozvoja Centra voľného času. Hlasujeme, poprosím vás, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Teda v bode rôznej. Pani kolegyňa ma poprosila hneď o slovo, aj teda smerom k vám, pani riaditeľky, takže nech sa páči. Ja mám vlastne len dve veci, nechcem držiavať. Chcem využiť prítomnosť zástupcov školu a školského vedenia z toho dôvodu, že teraz vyšla vyššia kolektívna zmluva. Ak školy budú rokovať, bude kolektívne vyjednávanie, tak by som chcela požiadať, v prípade, ak budú chcieť niečo vyrokovať nad rámec zákona, aby to konzultovali požiadavky so zriaďovateľom, pretože sa to týka toho rozpočtu, čo sme vlastne aj dneska hovorili. To je jedna vec a potom by som ešte doplnila informáciu aj pre ostatných kolegov, poslancov, ktorí nie sú v rade školy pri základnej umeleckej škole, že vlastne, ako som informovala na osobnom zastupiteľstve, bolo vyhlásené výberové konanie na obsadenie tejto pozície riaditeľa základnej umeleckej školy. 16. februára sa konalo výberové konanie, kde boli prihlásené, boli asi traja uchádzači. Jedna uchádzačka bola vyradená z toho dôvodu, že nesplnila požadované predpoklady. A toho samotného výberového konania sa účastnila pani Komendová a ešte jedna uchádzačka. Takže po dneska išlo informácie od pána primátora, kedy si prevzala aj menovanie pred zastupiteľstvom. Je od 1.3. nie je poverená, ale vlastne menovaná
na pozíciu riaditeľky základnej umeleckej školy. Tiež jej z tejto pozície blahoželám a prajem jej veľa trpezlivosti a sil do ďalšej práce. Takže ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Ja len vás stručne chcem informovať, skutočne nechcem zdržiavať. Viete, že od 1.3. aj tento okres je zaradený medzi okresy 4. stupňa varovania. V tej farebnej škále sme sa dostali teda medzi tie čierne okresy, aj keď celkom neviem a nemám tie údaje. Zajtra máme zasadnutie mimoriadneho krízového štábu k tejto situácii. Nemám žiadne hodnoverné dáta, ako sme sa tam dostali, a zatiaľ teda mi ich nikto ani nevie poskytnúť, pretože ten zber dát je údajne veľmi komplikovaný a týka sa celého územia, teda obyvateľov z tohto okresu na celé územie. Ja som skôr čakal, že, lebo my sme len súčasťou tohto okresu, a dúfam, že sa mi podarí získať relevantnejšie dáta, čo týka samotného mesta nášho, lebo veľmi ťažko je to oddeliť, tie odberné miesta sú pre všetkých obyvateľov. Zajtra sa budeme touto situáciou zaoberať, takže budeme prijímať opatrenia, ktoré na krízovom štábe známe ako veľmi akutné a nevyhnutné. Dobre, takže z mojej strany asi všetko. Samozrejme, že sme si pozvali hlavne teda školské zariadenia naše, pani riaditeľky tiež na toto rokovanie, aby sme s nimi prijali dobre nejaké rozhodnutia. Z mojej strany všetko, nech sa páči, sme vode rôdne. Pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja som bol oslovený teda niekoľkými podnikateľskými subjektami ohľadom komunálneho odpadu. Dostali sme do rok už niektorí teda výmery za zvoz komunálneho odpadu, ale niektoré z týchto prevádzok sú dlhodobejšie zatvorené. Boli zatvorené určite obdobie aj minulý rok, sú zatvorené aj tento rok, že či teda sa bude nejaká táto situácia do budúcna riešiť nejakým spôsobom, upravovať ten výmer, pretože tá služba im nie je poskytovaná. Nie sú zatvorení do svojho vlastného rozhodnutia, ale do rozhodnutia teda nariadenia vlády alebo či už nariadenia hlavného hygienika, čiže tieto služby nepotrebujú a nie je poskytovaná. Ja len slučne zareagujem. My zatiaľ touto otázku sa vôbec nezaoberali, pretože v prvom rade sme sa museli vysporiadať s výpadkom v rozpočte okolo 120 000, ktoré nebude nám nikto sanovať a pravdepodobne ešte budú vyššie výdavky spojené s rôznymi opatreniami, ktoré musíme zabezpečiť v tejto situácii. Takže majú možnosť požiadať, pokiaľ takúto službu nebudú chcú zabezpečovať a reálne tie prevádzky nie sú v prevádzke, tak jednoducho majú dôvod na to, aby si žiadali úpravu toho svojho výmeru. Ale budú mu to musieť relevantne nejakým spôsobom doložiť, že skutočne neprodukujú, nie sú producentom v súlade s našim VZN-kom tak, ako ho máme prijaté. Takže inak, pokiaľ by to nebolo možné, že by chcelo nejakým spôsobom čiastočne niečo podobné, že to nebude v súlade s našim všeobecným záväzným nariadením, tak to môžeme jedine potom zmenou všeobecného záväzného nariadenia, ale uvidíme. Môžeme to zmapovať, ja s tým nemám nejaký problém, na Krymskom centre, aby oslovili podnikateľské subjekty, ktoré jednoducho majú pozastavenú úplne svoju činnosť a neprevádzkujú svoje zariadenia. A budeme hľadať možnosť, ale potom by to už muselo byť predložené pravdepodobne asi doplnkom k všeobecnom záväznému nariadeniu. A na najvyššom zastupiteľstve môžeme, pokiaľ teda zistíme takúto potrebu, môžeme s týmto problémom vystúpiť pred vás a môžete len vy o tom rozhodnúť. Ďakujem. Sme v bode rôzne. Nech sa páči. Takisto ešte som zatiaľ niektorí občania na mňa ohľadom tohto múru, ktorý bol teda nejakým spôsobom zrútený, čo sa týka chlorného kaštieľa. Bude sa pokračovať tento rok, aby sme to skrátili, fakt aby sme boli struční. Máme tam pripravenú alokovanú sumu a bude sa týkať zrovna na inžinierské pripojky, takže tak či tak, keby to nebolo spadlo, tak by sme to museli tam proste my
tomu pomôcť, aby sa to opravilo a uložili sa tie inžinierské siete. Takže bude sa to robiť tento rok, musíme vysúčať dodávateľa, minulý rok sme mali. Jednoducho sme to nezrealizovali, pretože ponúkol vyššiu cenu. Uvidíme, tento rok zopakujeme, možno, že tam budeme musieť tú sumu, ktorú máme alokovanú, navýšiť, lebo teraz pripravujeme optimálnosť rozpočtu na tie inžinierské prípojky, pretože ten výkaz výmer nebol už aktuálny, takže budeme musieť aktualizovať a s tým znovu spravíme verejné obstarávanie. Takže presne tam by sa mali klásť tie inžinierské siete, takže bude sa tam na tom kaštuli robiť tým, že sa upraví už potom aj ten terén, ktorý tam momentálne je teraz taký narušený. Lebo napríklad týka sa aj odvod povrchovej vody. Nech sa páči. Chcel som ešte do tomu dodať, že aspoň dočasne, pokiaľ teda sa nezačnú tie práce a nejaká tá sanácia toho označiť vo nejaké nebezpečenstvo, lebo no, proste nejakú tabulou alebo nejakým výstražným značením niečo, aby to bolo teda, nie v prípade toho stoja, alebo môžu tam zastať pozdĺžne auta, aby k niečomu nedošlo. To je jedna vec. Druhá vec, takisto občania z ulice na Gremenici, hlavne z tej hornej časti od domu pána Vavrinca a ďalej, sa pýtajú, či sa v niektorom, alebo či je v pláne nejaká oprava, obnova tej komunikácie. Tam už som odpovedal niekoľkokrát aj na zastupiteľstve, že teraz je znovu otvorená priebežná výzva na rekonštrukcie kanalizácií a čističiek odpadových vôd. Dnes prišla informácia, je nová alokovaná suma, lebo sumy boli vyčerpané, tam 25 miliónov, takže dúfam, pokiaľ mám informáciu zo Stredoslovenskej vodárenskej, mali by sme byť medzi dvomi projektami, ktoré by mali byť pokryté z tejto sumy v tomto roku. Takže pokiaľ by sa mala teraz rozkopať celá tá ulica, čo teraz sa plánuje, tak pokiaľ by sa mala rozkopať, tak nebudeme to robiť dvakrát. Preto hovorím, že tí ľudia to budú musieť strpieť, lebo skutočne toto je projekt, ktorý je strašne dôležitý pre budúci rozvoj celého mesta, pretože ten projekt je veľmi veľký, počíta od rekonštrukcie celej technológie na čističky odpadových vod a všetkých týchto nových potrubí, ktoré sa majú klásť, teda aj ulicami na Gremenici. Takže uvidíme, až bude úspešný ten projekt, takže určite sa do toho pustíme. Pokiaľ by tam to naberalo nejakú havárnu situáciu, budeme tam robiť nejaké lokálne výstravky, určite nenecháme tam nikoho chodiť, až tam budú polmetrové, ale určite to nie. Minimálne aspoň spevníme ten povrch, ale ísť s nákladnou úpravou teraz by som povedal, že niečo také. Včera som absolvoval to rokovanie, vyzerá to taktiež teda tie informácie ohľadne rekonštrukcie tej kanalizácie. Vyzerá to veľmi dobre, dúfam, že to už konečne vyjde. Ďakujem. Ja som chcel ešte na kolegu nadviazať, ten projekt tej kanalizácie zahrňuje aj na meste SMP, určite na meste SMP? Všetky územia, ktoré nie sú odkanalizované a všetky územia, ktoré kde už z dimenzie kanalizácie nesplňajú kritériá, na to množstvo, na ktoré sa napojené. Poviem príklad, keď sa začala budovať nejaká ľudovita štúra, bol tam 8 domov, bol tam priemer, ja neviem, možno nejaká stovka, alebo neviem, 60-ka. Dnes už je to napočítané presne podľa toho, aký je stupeň zastávanosti, pretože to sa nedá nejako inak zlepšiť ten stav, že sa to musí celé vymeniť a tie dimenzie s tým stredným vetvám sa musia vymeniť a dokonca je aj veľká zmena naplánovaná, že pri ulici Bystrickej bude úplne nový kanalizačný zberač v tejto starej časti, takže až pán kolega bude ešte presne vidieť aj to územné rozhodnutie, ktoré sú to ulice, treba sa vrátiť na pani Gregorovu, má celé to územné rozhodnutie presne s tými značkami, kde sú staré, kde sa idú rozširovať a kde sa ešte idú nové úplne pokladať. Vymeniť a rozšíriť a ešte aj nové sa by sa mohli. Hej. Takže áno. Ešte som sa narazil kolegu Štefanču. Nebudem tu hľadať teda technických služieb. Je tu či nie je tu? Chcem sa spýtať na zber poskúve materiálu zo zimy. Hlavne tam na ulici na Grevenici a na meste SMP, keď prší, tak tam štrk je po celej tej ceste, ľudia sa na tam šmykajú, tak ak by sa dalo čím skorej zabezpečiť nejaký zber do poskoch materiálu z týchto ulic. Hlavne v tom podcovi, tom teréne, kde nie sú chodníky, tak tam sa nám ľudia šmykajú aj na bicykloch. Súhlasím s tým, ale treba povedať aj B, že z mestského podniku je 11 ľudí, ktorí boli postihnutí karanténou.
A dokonca, sme neboli schopní zabezpečovať ani štandardné obrady. V jednom prípade sa nám dokonca stalo, že rodinní príslušníci si odprevádzali aj svojho príbuzného. Takže toto si myslím vedľa mňa, že je kritická infraštruktúra, ale v Bratislave sa na to dívajú inak. Lebo skutočne až tu nebudeme mať ako pochovávať, tak toto sú vážne veci. Ale zatiaľ stíhajú, aby som sa vrátil k tomu, dnes som telefonoval, že všetky nevyhnuté veci s odpadmi, pretože tam skutočne potom môže hroziť iná pandémia, iná katastrofa. Takže zatiaľ stíhajú, pozazmluvňujú aj tých ľudí, len na takúto činnosť, ktorá fakt je aj takým priamým ohrozením tých ľudí, ktorí sa zúčastňujú pri tých rôznych rozlúčkových obradoch, tam neviem, zatiaľ mám informáciu, že v takom rozsahu, ako momentálne sú na nich kladené požiadavky, vedia to veľmi, veľmi na hrane zabezpečovať. Takže ja chcem všetkých poprosiť, až tá drť potom nebude včas pozametaná, tak o trochu trpezlivosti, lebo to je tretina výkonných zamestnancov, ktorí jednoducho v tom výkone chýbajú, takže sú tam rôzni dohodári, tak všelijako, ale napríklad tie obslušné mechanizmy, to sa jednoducho na to nedá zohnať iný človek, takže skutočne toto sa nám prihodilo a zatiaľ som rád, že sa to vôbec zvláda v takomto stave, ako to je, pretože parenteľ ma informoval, že základné veci, ktoré ako likvidácie odpadu a podobne, že to budú zabezpečovať, aby nedošlo k nejakým problémom v tých najdôležitejších oblastiach činnosti, ktorú zabezpečujú. Tak ja poprosím, až to nebude hneď, tak určite sa budeme snažiť čo najkratšej dobe, lebo teraz by už mali končiť tie nejaké prvé tie karanténne doby, ktoré mali, takže sa zase budú vedieť zmobilizovať personálne, takže ja si myslím, že by sme to mohli už v budúceho týždňa dostávať do normálu. No, ďakujem pekne. Ja by som chcel ešte podotknúť, že niektoré občania prejavili a záujem, že by ste to aj sami opatali pred toho domu, len kde by to dal. Kdekoľvek na krajnicu, kdekoľvek na kraj, na miesto, oni to vedia potom s mechanizmami to vedia potom odstrániť. Ja to nebolo na ceste, niekde by mal. Niekde by mal na ceste, samozrejme, že potom sa to už musí, nemôže sa to používať, lebo už je to považované za odpad, takže oni to už potom zlikvidujú, takže keby tí ľudia skutočne to dali na také miesto, kde je to možné potom bez problémov odstrániť, tak budú určite radi aj na technických službách a ja osobne tiež uvítam takéto nejaké osobné aktivity obyvateľov, lebo fakt sú na hrane, aby zabezpečovali tie svoje povinnosti, ktoré majú. Dobre, ďakujem pekne, no ešte bude rôzne. Pokiaľ nemá nikto do bodu rôzne niečo, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, pretože bez vašich rozhodnutí by sme sa nemohli podať zase chvíľku ďalej. Ďakujem vám za všetky podnety. A ešte na záver chcem poďakovať všetkým, ktorí akýkoľvek prispievajú k tomu, že naďalej aspoň to, čo môžeme zabezpečovať, sa zabezpečuje to testovanie občanov v našom meste. Hlavne tým nemenovaným všetkým dobrovoľníkom, ktorí tam sú účastní vždy s radou našich obyvateľov ako pomocní administratori a podobne. A samozrejme, že aj všetkým, aj tým, ktorí priamo to robia, že skutočne je to veľmi dôležitá vec pre tých ľudí, aspoň teda, aby mali dôkaz o tom, že nie sú postihnutí týmto neduhom a minimálne teda, aby sa vedeli zariadiť ako ďalej a samozrejme, že aby sa vedeli prijímať aj možno nejaké rozumné rozhodnutia ďalej. Takže ešte raz verejne všetkým tým ľuďom, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhajú aj pri tom testovaní, patrí moja veľká vďaka. Využijem potom vlastne aj túto informáciu cez tú panoráma, že viem to dávať aj do sociálne siete, ale aj cez rozhlas, že aj túto sobotu bude odvodné odberné miesto v kultúrnom dome od 8. do 18. A na štadióne bude mať Mediforum odberné miesto od 8. do 16. Spoločnosť Mediformová Baňa každý pracovný deň od pondelka do piatku, ale už majú rozšírené služby aj na sobotu. Teda sa dohodneme na krízovom štábe, vlastne mali sme minulý týždeň tú Monku aj v škole,
ale nebola tak využitá, ako sme si mysleli, že vytvoríme tie podmienky aj pre rodičov, zákonných zástupcov. Využívali možno sobotu, hej, ten kultúrny dom, tam sme mali cez 500 testovaní, takisto štadión. Takže ešte raz aj teraz sobotu od 8 do 18 a štadión od 8 do 16. Samozrejme, tam obedná prestávka hodinová je, v kultúrnom dome polhodinová je na štadióne, aby sa aspoň trochu občerstvili a si oddychli aj tí zdravotníci. Ďakujem pekne. Zajtra, ako som avizoval, máme krízový štáb, to znamená, že budeme sa zaoberať tou novou situáciou, tá situácia nie je dobrá a určite ste už aj zaregistrovali, že teda aj čo sa týka obyvateľov nášho mesta, tých úmrtí je pomerne dosť touto diagnózou. Takže ja len dúfam, že sa podarí takou disciplínou každého jedného človeka minimálne neohroziť seba a teda pokiaľ možno neohrozovať tých ostatných, pretože to je asi základ. Takže ja chcem ešte všetky poprosiť, aby fakt rešpektovali tie opatrenia, ktoré sú prijaté, pokiaľ možno čo najväčšie miere a možno spoločne sa z toho dostaneme. Ďakujem. Ja, nie. Dobre. Kolegyne, kolegovia, ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Ak by ste teda niečo chceli mimo rokovať. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.